Čaute ľudia môjho nového videa z Brawl Stars a dneska si zmeníme meno z BC Tionex, lebo na tomto kanále som sa kedysi volal BC Tionex, tak si poďme zmeniť meno. Konečne som na to čakal strašne dlho. Dáme si, že BC Chcem meno vždycky mám vyberať. Wafla. Je to tam, takže ľudia, mám trošku akože nádchu, tak aby ste vedeli. A poďme si ešte zahrať túto Nadžia. Neviem, čo som hrala, nepadla mi Nadžia, bohužiaľ. Ja viem, že by som úplne loptu nemal brať, ale keď už sa chce, no tak to zoberiem rovno. Poďme do útoku. Tam je ten Rico niečo nápadne. Poď, dojdeme tam, poď. Dáme gól, poď. Yes! Poď. Yes, kámo, gól! Kámo, dokakaný dag, ja mám na ňo tak strašne nervy. Dobre, ideme dopredu. Máme loptu, nech mi to prihrá. A teraz to tam nejako dobehnem, prečo som dal tú učičku? Dobre, asi vyzerá, že nám dajú gól. Doletí ma to Surč. Nie, kámo. Andrejovsko dal gól. Do posledné 2 sekundy ja mám loptu, takže to môžeme dať. Prihrám to Bibine a Bibi mi to nejako mohlo dať. A je to tá s mojou prihrávkou dala Bibi na gól a máme Nadžia box. O mojich statoch sa nebudeme rozprávať a poďme si to otvoriť. Predtým tu máme ešte Rare Star Drop, áno, ja som to predpovedal, že to bude Rare. A poďme Nadžia box a 7 Doriti, nič mi nepadlo, no nevadí. Dobre, keď sa vám toto krátke video páčilo, tak určite zanechajte like, odnes, bonče, boku, ste ľubčekovia. U ďalšieho videa sa vidíme zajtra. Takže čau. Ináč ešte také malé info, tu sú Mina boxy, aby ste to videli. Zatiaľ čau.